Zdravím tankisti, to je Maniax a ja sa s vami teším na obnovenie alebo teda rozbehnutie série Ace Tanker od ROM, kde si predstavujeme Ace-ikov, Masterov na jednotlivých tankoch. No a prečo? Pretože nám prišiel patch 9.17 a v ňom nádherná švédska vetva, a to nie len z ťažkými, strednými, ľahkými tankami, ale aj s TD-čkami. No a je mojou občianskou povinnosťou začať od toho najmenšieho, čo tam je. A to je prosím pekne tento tančiček. Je to Streetswagen FM21. No a je to také malé, nosaté, bruchaté, takýto dizajn to má, neskutočný, tento tank. Napríklad keď ste pozerali od Wargamingu video, tuším, že s Chieftainom, tak toto vzadu, čo vyzerá jak hasičak, to nie je hasičak, to si predstav, že to je palivo. A nie palivo na motor, ale palivo na to, aby sa dnuka vo vnútri mohlo svietiť, lebo samozrejme tam nebola žiadna elektrika alebo dáčo normálna, tak sa tam takto prikurovalo bufikom a svietilo sa takým dačím podobným. Takže asi takto. No a tieto také pionierské časy tankové nám v tejto hre pripomína práve Streetswagen, ktorý má na výber dva typy diel. Je to tento stokový čudáčik, 37 mm, také dieličko maličké. No a potom je tam ešte kulomet, ale pozor, ten kulometík má jednak nižšiu penetráciu a jednak dosť dlho musíte byť, on nestrieľa tak, že trrrr, ale on strieľa tak tak dosť dlho musíte byť podstavený pod nepriateľskú paľbu, kým ho vyprázdnite. Takže to DPM-ko je síce, oni tie DPM-ka sú skoro rovnaké, ale nie je o to, že sú skoro rovnaké, ide o to, že trošku je to DPM-ko je trošku také viacej rizikové. No a ešte k tomu aj dostrel, samozrejme je to kulometík, tak len 400 metrov. A takto pekne. A toto by ste s ním teda nevedeli robiť, že by ste takto pekne dávali po 40-kách. No a druhá vec je, že pri tomto diele ste schopní realizovať, tak dajme tomu, takých 80% zásahov, kdežto pri tom malom čude, keď chcete sa rýchlo vystrieľať, tak tam samozrejme sú všelijaké rozostrenia. No a tam bohužiaľ viete realizovať maximálne takých 55%, poviem, to len taký môj osobný odhad toho na strelu, a to už keďže DPM-ko je tam približne rovnaké, tak dosť nehodnocuje ten kulometík. Tak to je len tak na margo výberu vhodnej zbrane pre vás štýl hry. No a samozrejme tá alfa vám dovoluje aj komfortne dobrať supera bez toho, aby vám flakol naspäť. No samozrejme, že nielen vy viete dávať nepriateľovi pecky, ale aj nepriateľ vám. Nemám tu celkom stokovú posádku, lebo chvála Bohu, mi Mirec podaroval pár dní pred príchodom Švédov, mi podaroval švédsky tančík prémiový, čiže už tam 1,5 perku mám, hej, čiže hlavne žiarovku. To je dôležité. A o to sa to potom luxusnejšie hraje. A bum! Tak. Nie je to radosť hrať s týmito maličkými tirmi. Lebo to v podstate tu som mal také šťastie, že som to vedel snajpiť. A s binokulárom si aj niečo posvietiť. Ale sú to totálne papieriky a fančík na týre 1 bol napríklad T1 Cunningham, ale neviem, či už ho neponerfili, či mu nezobrali ten jeho úžasný kulometík. Dokonca aj Life Tractor je veľmi výkonný tank, ale Cunningham mal úžasný dohľad, sa mi zdá.
Ja už si nepamätám presne, jak to s tým Cunninghamom bolo. No aha, tu aj do vás budú strieľať. No tá švečina, to je čistá maďarčina. No a v podstate Ace Tankerik za nejaký 500 nástrel, štvornásobne som prestrieľal svoje HPčka. Bravo, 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 to je 7 kilov, McMillis nedal toľko. Som ho prestrieľal v tejto bitke, 11 tisíc som zarobil, no neuveriteľné. Ja pevne, vidíte, a tu som ani lampičku nemal, na, vidíte, jak som vás nakecal, tu som mal úplne novú posádku. Hej, lebo tam tú posádku som si nechal pre niečo. Aha, lebo tento tančík prišiel už so 100% posádkou, takže som ich nepretrenoval, ale tú ďalšiu posádku som dal až do vyšších tírov, do iných, takže asi takto. OK. Takže, vážení přátelé, ja vám ďakujem pekne za pozrite si takto videjka. Verím, že ste si veľa, veľa z neho odnesli. No a určite mi závidíte, že mám Masterika na tomto týre 1 švédskom tanku. Tak vám ďakujem pekne, s vami bol Maniak, teším sa pri ďalšej kope videí Masterikov, ktoré ma čakajú. Nielen preto, že sú tu Švedi, ale aj preto, že napríklad som dostal nový tančik z kampane a vybral som si M60, takže aj tam je ďalšia šanca na Masterika. No a tak ďalej, tak ďalej. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne. Čau, čau.